Ahojte všetci, ktorí sledujú moju severnú cestu. Najmä pozdravujem Michala. Ahoj Michal, ďakujem, že ma strašne podporuješ. Naozaj cítim to tam, kde žijem. A je týždeň a pol do toho, ako by som sa chcel vydať na túto severnú cestu a momentálne som začal sa trochu baliť, respektíve pripravovať sa. Urobil som takú prvú verziu toho, čo by som chcel zobrať so sebou na túto severnú cestu. A chcel by som sa s vami podeliť o to, ktoré veci chcem zobrať, pretože naozaj povedzte mi, ak niečo zabudnem, komentujte to, lajkujte to, poďte za mnou a povedzte mi, že čo si mám so sebou zobrať. A všetky veci mám tu. Chcel by som so sebou zobrať rozhodne nejaké mapy, nejaké veci, dokumenty, zápisníky, ktoré budem potrebovať na svojej ceste. Beriem so sebou boba, beriem so sebou topánky do hôr. Momentálne ešte rozmýšľam nad tým, že si asi pôjdem kúpiť ďalšie topánky. Rozhodne si zoberiem nejaké iné topánky, neviem. Toto sú len také, ktoré sú tam, keby som sa náhodou dostal do hôr, tak aby som vedel prežiť v horách. Pod nimi je taška do mesta, mám so sebou aj ukulele, veľký kopec tričiek, tatranský čaj, ktorý možno bude stačiť iba jedna fľaštička, bohužiaľ. A plavky, momentálne asi tieto, ktoré mám na sebe, ale to sú len tam. Nejaké spodné prádlo, fusakle, veľmi veľa fusakiel, myslím ponožky. Nejaké teplé veci, čo to je, klobúk, nejaké lieky, peňaženku, nejaké dlhé nohavice, košeľa, nejaké ešte ďalšie iné veci. A potom tu máme, hygienické potreby, okuliare, možno spacák, možno si pôjdem kúpiť nový spacák, lebo toto je naozaj veľmi ťažký spacák. Potom tu máme hygienické veci, je to taký gel na ruky, keď nemáte blízko nejaké mydlo, stačí si to dať iba na ruky, je to úžasná vec. Beriem si so sebou notebook, potom ešte nejaké peniaze. Peniaze v Európe sú naozaj veľký problém. A ešte také malé veci, ako napríklad fľaša vody, nejaké malé gadgets, proste mám tu, ja neviem, veci na zašívanie, možno si to asi ani nezoberiem, keďže neviem veľmi dobre šiť. Ďalší telefón, keby sa mi náhodou niečo stalo s tým mojím, ktorým budem robiť, nejaké ďalšie peniaze, dehydrované jedlo, čaj, čo to je? Toto je vetrovka. Knižka a ešte možno nejaký prší plášť a dážnik. Čiže naozaj povedzte mi, ak som niečo zabudol, možno nejaké lieky alebo niečo také, ak mi viete poradiť, povedzte mi. A zároveň na mojej stránke severnacesta.eu ste mali možnosť mi nejak poradiť, čo si mám so sebou zobrať. Veľa ľudí naozaj hlasovalo a prišlo a povedalo mi, dal som jednoduchú otázku, či si mám napríklad zobrať so sebou boba alebo ukulele. A podľa odpovedí momentálne viem, že bolo to tak naozaj 50-50, takže asi zoberiem obidve veci so sebou. Rozhodne boba. Potom sa ľudia pýtali, respektíve mi pomohli, nepýtali, ja som sa pýtal vás, či si mám zobrať veľký batoh alebo malý batoh. Ďakujem všetkým, ktorí povedali, že veľký batoh, pretože toto by som naozaj nedal do malého batohu. A nakoniec som sa pýtal ľudí, či si mám zobrať tablet alebo notebook. A všetci povedali viac menej, teda 3/4 z vás, ktorí hlasovali, povedali, že si mám zobrať tablet. No, má to jeden malý háčik, keďže povaha mojej cesty je naozaj taká, že budem asi naozaj potrebovať ten notebook, tak si ten tablet asi nezoberiem. Je to z viacerých dôvodov, ale bohužiaľ asi to bude takto, aj keď naozaj rád by som zobral ten tablet, je to menšie naozaj a v podstate viete s tým aj ťukať. Ale budem asi potrebovať naozaj notebook a budem asi naozaj písať veľa rôznym ľuďom na svojej ceste, takže asi to bude lepšie zobrať ten notebook. To je momentálne všetko, takže naozaj lajkujte, šerujte, komentujte a povedzte mi, na čo som zabudol, na čo si mám dať pozor. Beriem si so sebou aj pas,
a potom ešte aj kópiu pasu, viete, černo-bielu kópiu, keby náhodou ho šľahli. A dobre, čaute.